Nezaplnil. Fanúšikovia z Banskej Bystrice a zda uverili trénerovi Molnárovi, ktorý vyhlásil, že si prišli po víťazstvo. Domáci však iné ako 3 body a oslavy titulu ani nepripúšťali. Zverenci trénera Pavla Vrbu neponechali nič na náhodu. Do zápasu sa okamžite vložili s celou svojou streleckou efektivitou, keď Duklu zmietli už v úvodnej 10-minútovke. Majstrovské predstavenie začal v 2. minúte Stanislav Šesták, v 8. pokračoval Robert Ješ a v 9. opäť Šesták, ktorý sa už svojím 14. gólom dostal v streleckej tabuľke vedľa spoluhráča Adama Nemca, len o gól za vedúceho Tomáša Oravca z bratislavskej Armédie. Žilinčania však mysleli najmä na titul i to, aby zabavili divákov. Ďalšie góly strelili Pavel Deváty v 35. a Peter Štivar v 45. minúte. V závere tohto ročníka Corgon ligy tak MŠK doslova exceloval, keď zdolal Armédiu 6-1, Senci vyhral 5-0 a rovnako 5-0 aj teraz s Duklou Banská Bystrica. Po kvalitných výkonoch počas celého ročníka 2006-2007 Žilinčania zaslúžene oslavujú svoj 4. titul po osamostatnení Slovenska. V ich počte sa vyrovnali bratislavskému Slovanu. V lete sa pokúsia o šťastie v predkole Ligy majstrov. Hodnotenie tohto zápasu